Prajeme krásne dobré ránko z Manorky a dnes ideme na výlet okolo ostrova. Takže najprv pôjdeme autobusom, potom loďou, vlakom a podobne. Uvidíme najkrajšie miesta na ostrove. Yes, 1 second. Fú, či sme tu prví. Z jedného autobusu do druhého, víš jak? Vítajte v meste Inka. No a teraz sa nachádzame v nejakej továrni, kde vlastne vyrábajú kabelky a kožené veci. A topánky. Pozerajte tie kabelky. Ty kokos. Chápeš? Všetko pravá koža. Majú tu všelijaké peňaženky, klobúky, šiltovky. Ja si kupujem túto za 12 €, pravá koža. Takže vyplatená za 12,50 pravá koža. Toto miesto v Inke by si mali určite navštíviť. Po piči.